世界现在从此麻烦，谁做今年新个同个字，写给的爸爸的punzi to sing zvonstva, share the China series with Gogoman. Ďalších 5 týždňov spolu budeme objavovať Čínu. Ja, Gogo. A ja, Robo. A ako lepšie poznať Čínu, než cestovaním do Portugalska. Dámy a páni, vítajte v Lisabone. Dan si odskočí v Londýne. A dáme si rande u Karlova mostu. So have you been to Europe before? Strejdačí si dá nápoj. Hydratace. A zakončíme to piknikom pod Eiffelovou väžou. In France we don't give a shit. Lutová. Takže jak si říká, Zapíname pásy. Pásy zapíname. tohle je Gogo a Robo v Číne. Dobrý rejnou. Dobré ráno ľudia, jetlag jak svinia, ale Welcome to Hong Kong. Raz, môj. poriadny kanál. Dámy a páni, vítajte pri pilotnom dieli Gogo a Robo v Číne. Bývalá britská kolónia. Prepare the tea, Watson! Špeciálna administratívna oblasť. We are so independent in here. A tepná svetových financií. Here comes the money! Hong Kong, baby! Za nami vidíte... Cheers! To som im rozumel ja. Za nami vidíte hongkongskú zubačku. Legendárny spôsob dopravy dole do centra. S našim šťastím sa dneska zasekla dolná časť zubačky, takže... Koloniálne dedičstvo, no. UK servicemen sa na to vyserali, tak sa to tu zasekáva, no. Hej! Dnešok berte ako taký náš tréning na Gogo a Robo v Číne. Je to unscripted bonus, ktorý bude vychádzať k tejto sérii, pretože nemáme na to napísaný scenár a je to úplne random. A celkom sa zľaďujeme, čo sa týka techniky a fungovania s Robertom Kerry, čo točiť a tak. Aha, bude to veselé. Úplne random sme stretli ďalšiu slovenskú skupinu, ktorá tu nie je s nami s Bubom. Zajímavé na českej a slovenskej mentalite je, že keď niekoho stretneš v zahraničí, tak zmlkneš a nepriznáš sa k tomu. Dámy a páni, Danov cestovateľský tip. Keď chcete byť vytunení na vašich výletoch napříč Ázii, Japonci vynaliezli Highball. Tuto v hongkongských 7-Eleven majú vlastný brand 7-Eleven Highball. Majú 9%, čo znamená extra strong. Dobrá lipča, 9%. Kolik je hodin? A je teraz 5 hodín večer. Není 5 hodin. Je 5 hodín ráno v Čechách. A tak... Je 12.01, čiže je to úplne v poriadku. Základ máme dobrý, poďme sa pozrieť na Victoria Peak, zdarma výhľad. V Číne veria, že okrúhle portály prinášajú šťastie, že tá je ďalej flow energie a pri dverách sú vždycky takto dvaja levy. Samica má pod sebou malého a samec jebe na to. Tak ich poznáte, že ktorý je ktorý. A toto asi prináša šťastie, lebo to je vyšuchané jak psie gulky na Karlovom moste. Vidíš, tam na tej budove trčia Roxory. Tak tie dodáva Jožova firma z Dunajskej Stredy, Jožové Roxory SRO Limited. Ježiš, čau, mami, vidíš, za mnou je dole downtown, tam to je Bank of China, vidíš tú vysokú budovu? Tak to nie je najvyššia je na druhej strane rieky, hej? 30 metrový rozdiel ešte, vieš, a to je ako čo povedať. Tam v diaľke môžeme vidieť časť portu Hongkongu, ktorý je jeden z najväčších prístavov na svete. A to pritom nie je ten najväčší nákladný, ten je ešte dobre, to je jedna, to neviem. Zdaj si toto, napíše Robert. Aj kameraman nemôže mať žízeň. Producent. Ty si pán producent. Robko neodolal marketingu pošetilého Slováka a ochutnali ho nektár. Kalibračný deň. Cestu späť do downtownu sa rozdol Robko využiť na malý spinky poo, aby dobil baterky. And he was so back. Kokot, Robo. Downtown Hongkongu patrí medzi najdrahšie kancelárske lokality na svete. Majú tu svoje headquarters, tie najväčšie svetové banky a korporácie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Asi sme sledovaní. Sme pod ohľadom. Keď sme zišli z Victoria Peak, sme išli dole do Financial Center, sme pod Bank of China. Stokar. To nenaskriptuješ. O môj Bože. Hamba. Každých 10 cm je bezpečnostná kamera. To vyzerá, keby sa to niekto povcal. Dobre, poďme ešte raz. Táto budova sa volá Henderson. Každý jeden pohľad, každý jeden úhol je totálne cinematický. Máš tu 4 levely cesty, kde auta idú nad seba, autobusy, tramvaje do toho idú, električky pre Slovákov.
filmár, fotograf sa tu proste odbaví. Som to Robkovi vytrhol z ruky a chcem sa tu realizovať. Wow! A toto je už spomínaná Bank of China, alias Evil Building. Keď to postavili, začali sa v týchto budovách naokolo diať zvláštne veci, ktoré nikto nevie vysvetliť. Proste evil vyzerajúca budova, to vyzerá ako vchod do Evil Corpu. Hongkong je oveľa zelenší, ako sa zdá. 40% územia pokrývajú zelené parky a za mnou jeden z city parkov. A to povie vlastne danosť budúcnosti. Fuck it, poďme kúpiť highball. Není highball. Každá banka chce byť na výslní, byť vyššia ako tá druhá. Fun fact, je tu najviac mrakodrapov na svete. V New Yorku ich je menej. Je tu 9000 versus 6000. Bam! Kde je highball? Normálne sa mi začína odkrvovať malíček. Keď príjete do tropických krajín, kde je teplo, sa vám proste zväčší objem prstu. Wow! Táto súdna sieň, judiciary a za tým mrakodrap, úplný kontrast architektúry. I'm loving it. I'm rubbing it. Že ja budem jediný oranžový, všetci sú čierno-bieli. To není oranžová, to je tehlová. Ale som jediný, kto nemá na sebe čierno-bielu, takže cool. Jánka. Tí ľudia tak upravení, počesaní, dokonalí. Sami krásni ľudia. Crème de la crème Hongkong. Tam? Za mnou sa nachádzajú Central Mid-Level Escalators, ktoré nie sú vôbec mid. Sú to najdlhšie eskalátory na svete. Let's see what is so exciting about it. Berem späť, je to celkom mid experience. Čas na reklamnú prestávku, budem stručný. Ďakujeme Bubo, že nás sem zobrali, poskytli nám ubytovanie, letenky a support on the ground, pretože Čína nie je vaše bežné Chorvátsku pri mori. Potrebujete v takýchto destináciách trošku odvážne podporu. Kódik GOGO10, cestujte s Bubom, they're the best a tešíme sa na ďalšie dobrodružstva. Teraz pokračujeme v tomto. Dámy a páni, komentovaná prehliadka parkom Dano a Highball. Dámy a páni, pravá vec parku je labyrint pre nízkych ľudí. Chudák Robko sa stratí. Ja ti zapískam potom, ktorý smerujeme východ. Úplne ideálne, keď sa potrebujete rýchlo dostať do prístavu, aby ste stihli západ slnka a našli perfektný spot na highball je proste prejsť to krížom krážom cez labyrint. To je super, slepá ulička, mega. Haló, Dané, ztratil jsem se. Ježiže, ten predsa stratil Boha. Ježiže. Dané. Á, už sa našiel chlapec, aha, super. Oh my god, to je najmenší mekáč, čo som kedy videl, to je cute. Pozrite, mám Mac Vendor, kolabo s KitKatom. Si môžete dať akorát zmrzkú pitičko. Dámy a páni, toto je populárny spot, kde si páry a kamarátky robia fotky pri západe slnka s nádherným svetlom a kompozíciou. Wow. Dámy a páni, to je váš obľúbený prírodnovedný komentátor David Gogoborow a vidíme tu divoké pelikány hongkongské, ktoré práve zmočili v parkovom jazierku a majú večernú ruju. Dovečerali, teraz si chvíľku zahulákajú a majú chuť na sexy time. Dámy a páni, čas sa kráti, slnko už je dole o 10 minút, takže segment rýchlo chôdze po tomto krásnom osvietenom moste. Poďme. Vieš, ako to je? Nemôžeš dvíhať kolena. Sme mali majstra sveta v rýchlo chôdzi. Takto to má byť vínečko, pivečko pri západe, že to páni diskutujú. To je tá budova s diurou. Wow. Tak má vyzerať 180-ková otočka, keď chceš vyraziť. 100% of power. What? Dano hovorí. Mega. Ni hao, Mrs. How are you enjoying the sunset? Very nice, very good. Po romantickom sunsete s Robkom nám cestou na hotel niečo odpalilo dekel. A toto nie je skriptované. Prisahám Bohu, toto nie je nascenárované. Koľkokrát v živote sa ti stane, že nájdeš in real life scénu, ktorú máš na pozadí na telefóne. Pozrite, konzistencia a obrázok, ktorý som stiahol z Google, to nie je AI. Fakt to nehrám na nás. Už tam mám pol roka. Ešte jedno ďalej. Je to někde jinde ještě. Tam medzi tými ďalej. Jo, tamhle to bude, kámo. Si myslím, že to je tá lokalita.
To je ono, ne? Áno, to je ono, jednak ku jednej. Z celého sveta, jak sa na to môže podariť nájsť. Pol roka to mám nastavené. Som si tam dal iba citát konzistencia, čo je môj cieľ s novým YouTubeom vydávať niekedy prvýkrát v živote pravidelne. Nelen ako passion a hobby od malička a našli sme to, to je znamenie. Gogo, kanál 2.0, let's go. To je prdel, kokos. To je... Počkej. Ja nemôžem z toho. Sme trošku myslí to svetlo o 15 minút, ale urobím si z toho fotku Irola. To je geniálne. Wow. To je insane. Nechcem znieť ako vaša ezoterická priateľka, ale to nemôže byť náhoda. Toto pripravil sám vesmír. Práško na nové začiatky a na to, čo nás v budúcnosti čaká. Tento ikonický setup, my sa dáme do rovnováhy teraz. My si dáme do rovnováhy teraz. Na tohle jsme čekali celý den, až se stane. Si budeme pozerať pivečko při západu slunce. Yes. Teším sa, až budeme využívať tento široký objektív. Vlastne Je to krásny. Prvýkrát nový setup v spolupráci s Megapixelom. Link máte v popise, keby ste chceli vidieť, na čo točíme. Keď tak to necháme, díky Megapixel za túto zmienku. Teraz pôjdeme do štvrte, kde to žije. Kde žijú lokáli, žijú mladí, vývada loka. Mali sme pre vás v pláne natočiť nočný Hongkong, naozaj sme to mali v pláne, ale ozval sa nám náš kamarát z lietadla. Hello boys, let's go out and party! A dopadlo to nejako, no však, trošku inak. A touto fotografiou sa s vami lúčime. A ďakujeme, že ste to dotiahli až sem. A ak by ste to chceli dotiahnuť ešte ďalej, tak v popise nájdete odkaz na naše Hero Hero, kde nájdete nezostrianú unhinged verziu, kde sa dozviete, ako dnešný večer dopadol. Pozor, pozor. A chcel by som vás veľmi pekne poprosiť, keďže to je nový kanál a sme začínajúci youtuberi, mohli by ste nám dať hype a podporiť toto videjko lajkom a zvončekom na ten kanál. Budú ďalšie epizódky a tie sú fakt super. Díky moc, paca pusu. Panda sa s vami lúči. Dámy a páni, vítajte v Lisabone. Door open, bellissimo. Open eye, mate! What you doing here? Tak si môžem nasrať. My v kúte, my nevedie dostať dnu. Figaro. Mňa zoberú po tomto vlogu do strany, fakt. Priznám, to už som ľahko okuzliteľný.